Čaute, čaute, vítame vás v tomto druhom dieli Let's Playa Minecraft. No takže my sme sa opozdili preto, lebo sme museli... Tento diel natáčať po tretíkrát. Áno, Čaute, ja som Googlík. lebo sa nám to vymazalo. A dneska je to s Googlíkom. Googlík sa vám už predstavil. No, tak... my sme toľko veci postavili. A našli sme aj diamanty, len... No, to video, čo sme natáčali, to sa nám nevydarilo, tak preto to tu nemáte, ale vidíte, že už máme diamantové meče, už máme aj krompač. Máme už aj enchanting. My vám to tu predstavíme, že... Papánko, poď ukázať enchanting book. Máme, neviem, na pokatý level máme enchant, ani neviem. Jaj. To je enchant. No tak ideme na zabíjačku so zombíkmi. A ešte sme tu jeden domček nedostavili, ktorý sme sa plánovali dostavať. No takže teraz bude asi väčšinou hovoriť Googlík. Áno, je to tak. Ja teraz budem musieť, neviem, ak sa robia... Jop. Som sa stal. Tu máme ešte. Papánko, tu máš ešte, v častke som ti zobral ešte 25. Máme vypalovať cobblestone. Máme ho veľa, veď. To môžeme postaviť. Lebo v tomto dieli sme sa rozhodli, že... Googlík, máme niečo predali, čo budeme potom nejakom dieli natáčať. No, budeme tu vylepšovať, napíšte do komentárov, že čo by sme mali postaviť, alebo čo by ste chceli. A my podľa toho, ktoré bude... Google, čo dávaš Cracked Stone Brick? Zober to! Som zabudol. Jaj. Prepač. Že prečo mi to tam viacej toho nejde. Prvo si tam nechal, že? 23 to mi bude stačiť tých brikov. No nebude úplne na všetko. Googlík. A idem dorobiť toto, lebo tu máme takú menšiu farmičku. Teraz si dolámal. A teraz minútku pred natáčaním tu vybuchol creeper. No. Tak to tak vypadá. A ešte, papánko, ukážte doly, čo sme spravili, bridge mine sme robili. Kde? Kde? Jaj, veď dole. Daj tam, kde sme ťažili diamanty. Áno, tam. A potom, Papánko chytal ryby. A je to také, že keď napríklad aj keď ste pozerali Ment, také voľačo, či keď ma začali s gamerom, že už si nepamätám to video. Keď tak vám ho dám do linku. Nič to nepovedal teraz. On tu len tak chytal ryby, naraz vidí také voľačo plávať. Chmatol to a bol to luk, flame 1, power 3 a infinity 1. Ale moc nemíňaj. Áno, nebudem. Opravím si ho. No. S lukom. Musím nestriť, aby som si mohol vykraftiť. Vedia, máme enchantovaný jeden. To si nechaj ty. Bude dvojblokový dom. Že bude 2 bloky alebo 3. Tam, kde môžeme tam aj skákať, chceš? Skákať, to je zdravé. Skáčať, to je doma vždy. Na posteli. Alebo... To je jedno. Ne! Potrebujem na opravu luku 2 levely. Idem dole voľačo vyťažiť. Pozor, aby tam nebol napríklad zombika, tak. A to si budem musieť dávať najväčšie. Väčšinou to tam býva. Takže voľačo máme asi 300 kamenných krompačov. Nechceme vyňať ironie také. Keď máme toho veľa, lebo sme ťažili,
vo offscreenu, robili sme aj toto, tak kde strieľame s lukom, tak asi vaja. A potom ukážek, papanko, čo potom ukázať. Jaj. Dobre, behnem rýchlo. My sme tam mali dať aj... Google by sme tam mali dať aj toto postele. Aby sme tam náhodou, keď tam toto bude niekto. Keď náhodou hore bude tma. A sa ti nebude chcieť ísť dole. Takto to vyzerá. Prečo ja tam ešte Google nie som? A ako im to môžem ukázať? Takto. Skeletóni! Idú dvaja do mňa! Jo, tam sú kamoši. Už idú za mňou. Už je tam svetlo, už hneď pri torčke. Dobre, sme ich dali. To je toto, lebo to sme tam tedy robili. A ty si to ešte nezatvoril, tú jaskyňu. To je Na svet. čom budem zatvárať. Ja už mám konečne druhý level, ďakujem, že si mi dovolil zabiť. Čau, ja som potreboval druhý level. Tu cobblestone. Brixy, zoren. Aby sa sem nedostal. Tak idem hore. Jediná výhoda, keď idete rebríkom, môžete sa najesť. Čo robíš, papanko? Nič. Idem za tebou hore. Ajajaj, konečne si môžem opraviť lúk, lebo máš skoro zničený. Že si nebol zničený. No tak idem pokračovať v tom domčeku novom. Kebyže volá čo, nesiem ti bloky. Kebyže volá čo, máš to z jednotku na meči. Aha, ako knockback. To mne ideš dať? Bloky ti idem dať. Ja, že ten meč. No to by si chcel. Z druhej strany tam. Tam. Tam poď hore za mňou. Pozor, pavúk! Fúha, jo. To som teda zabil. Ty budeš do mňa chodiť. Počo. Oko. No ja si to dám dole, nechaj mi to tu. Dobre. Tu Uhni. máš ešte vyhodené bloky. Dobre. Thank you. Ešte sa bude zväčšovať len takto provizorne. Na začiatku školského roka. No to má. Ach. Takto to vyzerá, keď natáčate s papankom. No čo mi to zavadza? Odkedy? Poviem ti, keď budem ešte potrebovať. Ty takto pôjdeš? Kto do teba utočí skeleton? Áno. Lebo sa za chvíľku tam prídem. Už na čo? Už nemusíš. Už je dávno. Potrebujem ešte raz, Spider. 2, 3, 4, 5. Ešte 5 blokov. No a ešte sa musíš počítať, tak mi priniesť 20 viacej. Musím... Okay, no tu máme veľa šugra. Prepáčte za našu Skeletona vidím. Pozor! Kto je tu? Ja ťa zabijem s lukom. Jaké kombička mu dávam s lukom. Nemáš taký mod? Taký CTRL. To je taký približovací, ja ho mám. Ja ti potom poviem, kde je. Ten skeleton. Čo robíte? Aký si robí po práci? Jaj. No, takže. Tak.
Na chvíľku sme to stopili, lebo sme mali drobné problémy. Drobný rozhovor. Nemusíte vedecky. To aj tak by ste nepoznali. Iba volá ktorý. Napríklad Brutal Gaming. Nás pozná ako svoje botičky. Musíš trepať jak šibnutý. Potom budeme niekedy máme pre vás ešte také tajné, čo budeme stavať, keď budeme mať dosť na to veci. Budeme stavať asi voľakom diely, aj motorku postavíme vo sklínu. Neviem, to postavíme aj voľakom 10. dieli. Motorku. Dnes dvere by mali byť české, Aké? Googlík. Drevené, normálne, klasické. Aj postele zober, zbal ich. Lebo už robím zem. Jak zem potom. Teba podlahu, no. Ja budem musieť zase robiť ten chodník. Po sklínu som ho robila a zase vybuchol. Máš ešte dosť toho? Čoho? Tých blokov. Ešte budem potrebovať. Ale neviem koľko. Ešte dones. A Nemáš? torčky ešte doň zober. Sú české v sklade. Ja som ti doniesol tie dvere. Te daj sem ich daj. Ako sa patria. No, Ale dobre. ešte pred našim domom. Najhoršie je na to, že máme ďaleko vyhliadkovú väžu. Nevadí. Tak aj tak sa bude ešte robiť motorka. A čo mám doniesť z postele? Áno, znič ich. Zober ich. Ja sa im poviem, že môžem ešte 4. Ja som to zoberiem. 4, počkaj, pomôžeš. Potom ešte budem musieť ešte 2. Tak práve na nej sa... Ja mám 2. Čo? Tieto, stony. No zoberaj crafting, nezabudni na crafting. Alebo vykraftíme. Vykraftíme crafting. Dobre. Počkaj, ja už tu počkám na ten. Z dreva, mal tu dreva. Dobre, ideme to crafting. Tak, a crafting si dám na crafting. Crafting si dám Friday.